Prvé dejstvo súboja Atletika s Chelsea prinieslo veľa taktizovania, bezgólovú remízu a zranenie Petra Čecha a Johna Terryho. Aké bude pokračovanie na Stamford Bridge? Podarí sa Angličanom zvíťaziť aj bez najväčšieho pôr? Alebo sa budú tešiť madridskí Colchoneros? Vychutnajte si odvetu semifinále Ligy majstrov Chelsea-Londýn-Atletico Madrid v HD v stredu o 20:20 na jednotke.